Keď sa Lajošátor ukrýval, chcel si zabezpečiť beztrestnosť. Mali sme dobré informácie od policajta Dreveňáka, ktorému sme za to dobre platili. Financovali jeho byt, kúpili sme mu dve autá a zabezpečili dostávanie domu jeho priateľky v Hornom Dubovom. O všetkom, čo sa dialo na polícii, sme boli dobre informovaní. Veď keď išli policajti v roku 2011 zobrať Lajoša Šátora, tak už deň vopred dostal varovanie, že o 9 ráno môže očakávať policajnú návštevu. Stále rozprával o tom, ako vstal zhruba o 8, dal si sprchu a výdatne sa naraňajkoval. O 8:30 vošiel do garáže, ľahol si na zadné sedadlo auta a šofér ho odviezol preč. Na Šátora bol vydaný zatýkač, ale on sa pokojne premával po Slovensku pod cudzími identitami. Na ukradnutých autách s falošnými preukazmi totožnosti mal preukaz Slovenskej informačnej služby. Stále navštevoval svoje deti, každý druhý týždeň, niekoľkokrát do roka absolvoval rodinné dovolenky v zahraničí. Dokonca kupoval nehnuteľnosti a rekonštruoval svoju chatu, aj keď bol v tom čase v pátraní. Stále sa venoval výpalníctvu, podvodom z DPH a nelegálnej fabrike na výrobu cigariet. Za každým, keď ho išli chytiť, zmizol z miesta len chvíľu pred policajtami. Šátor mal vždy pripravený evakuačný plán. O každom záťahu polície bol vopred informovaný. Náhodných stretnutí s mužmi zákona sa neobával, lebo vlastnil ten preukaz Slovenskej informačnej služby. Stačilo ho vytiahnuť a každý policajt okamžite s rešpektom uvoľňoval cestu. Šátor jazdil na kradnutých autách s blokovanými evidenčnými číslami, aké sa v policajnej databáze nedali vylustrovať, čo príslušníci policajného zboru nemohli vyhodnotiť inak, akože ide o auto využívané tajnými službami. Šátor bežne sedával v reštauráciách, zúčastňoval sa na oslavách kamarátov, chodieval na chatu, nakupoval v obchodoch. V Banskobystrickom Tesku stratil doklady a ani vtedy ho polícia nedokázala chytiť. No on sa už nechcel ďalej ukrývať. Hľadal cestu, ako sa vydať do rúk polície, ale aby to nemalo pre neho tie najťažšie následky. A tak sme zistili, kam chodí vtedajší generálny prokurátor Dobroslav Trnka na ryby. Šiel za ním k jazeru v Dolnom Bare, kde bol Trnka sám a zisťoval, že za akých okolností by si mohol zabezpečiť beztrestnosť. Trnka mu vraj povedal, že sa musí prihlásiť na polícii, ale že tak či tak pôjde sedieť. To bolo v roku 2009. Tak Šátor navrhol, že zorganizujeme stretnutie s Milanom Lučanským. Bolo to o rok neskôr, čiže v roku 2010. Vedeli sme, čo mal na svedomí Černákovec Kaštan a vtedy bol stále na slobode. Kán takisto. Černákovcov vyšetroval práve Lučanský, a tak Šátor to chcel nejako dohodnúť cez neho. Milan Lučanský vtedy robil riaditeľa odboru úradu boja proti organizovanej kriminalite Stred. Šátor chcel hlavne zmazať obvinenia vraždy Papájovcov vo fontáne v Dunajskej Strede. Vtedy bol Lajoš obvinený len pre 10-násobnú vraždu, z iných skutkov obvinený nebol. Plánoval to hodiť na nejakých Ukrajincov od Volodymíra Jegorova, ktorý na Slovensku pôsobil. To stretnutie policajného funkcionára Milana Lučanského a Lajoša Šátora som dohodoval ja osobne. Dlho sme plánovali, ako sa to celé uskutoční a ako by to malo prebehnúť, aby ostal Šátor bezpečí. Ako miesto stretnutia sme vybrali Komárno. Lučanskému sme ponúkli 150 000 eur, keď to pre Šátora dokáže vybaviť.
polovicu peňazí sme museli dať vopred ako zálohu. Ak by nebolo vyplatených 75 tisíc eur, Lučanský by sa so šátorom nestretol. Povedal, že pokiaľ tie peniaze nebudú zložené, stretávka nebude. Viem to určite, pretože zálohu som ja osobne odovzdal starostovi jednej obce na juhu Slovenska, ktorý ich mal potom posunúť Lučanskému. V deň plánovaného stretnutia sme dostali echo, že po Komárne sa pohybujú podozriví policajti. Boli tam cudzie dodávky. Museli sme prejsť na plán B a zmeniť miesto stretnutia. Dohodli sme sa, že to prebehne v maďarskom meste Ďor. Keď som zavolal Lučanskému a povedal mu, že šátor sa chce stretnúť v Ďori, tak Lučanský z toho chcel vycúvať, že on tam nejde. Tak sme spolu odsúhlasili, že sa stretneme hneď v prvej maďarskej reštaurácii, keď prejde most do Komárna. Tam už čakali viacerí naši chlapci, ktorí monitorovali okolie. Keď sme dostali echo, že je všetko v poriadku a Lučanský je tam sám, došiel som do reštaurácie ja so šátorom. Prisadli sme si k Lučanskému a šátor sa ho pýtal, či on je ten policajt, ktorý vyšetroval Černákovcov a riešil veci okolo Kaštana. Povedal mu, že už sa nechce skrývať a že chcel by niečo podobné ako Miloš Kaštan. Ja som potom šiel zaplatiť účet a šátor s Lučanským ostali sedieť pri stole. Keď som sa vrátil, dohodli sme sa s Lučanským, že sa stretneme znova na území Slovenskej republiky a tam dohodneme ďalší postup. No šátor znova zmenil plán. Na druhé stretnutie s Lučanským poslal iba mňa. Stretnutie sa uskutočnilo v obchodnom centre Európa v Banskej Bystrici. Tam som sa s Lučanským dohodol, že privediem šátora na stretnutie do Popradu. K ďalšiemu stretnutiu už nedošlo. Pán Lučanský bol odvolaný z funkcie. Zvyšných 75 tisíc eur sme mu teda nevyplatili. Bol do toho angažovaný aj Mamojka. Na meno som si najskôr nevedel spomenúť, no viem, že to bol sudca ústavného súdu, ktorý musel odísť pre údajné kontakty s Kočnerom. A jeho meno bolo spomínané, no jeho presnú úlohu pri vybavovaní záležitostí v prospech šátora nepoznám. Aj on sa tam nejako angažoval, niečo sa cez neho vybavovalo, no nespomínam si presne čo.